No, chcel som vám ukázať ešte mentalitu tohto národa. Ono pekne sklenené fľaše, ešte to tu niekto takto pekne priniesol, zabalené v igelitke. A šup, nech sa s tým niekto iný postará. No dobre, čiže analýza tohto vreca. Sa pekne ideme pozrieť, že čo nám tam zanechali, hej? Takže borovička, dubové drievko, vodka, liturgické víno, Hubert polosladké, detské šampanské, vodka ďalšia, vodka tretia, vodka klasika, to dáme nakoniec, keďže je trochu iná, Tokaj, muškat žltý, Triumf vodka, Amundsen 6-krát destilovaná a vodka po 4-krát. A ešte nejaká menšia. No takýto človek toto skonzumoval. Aj tu nadáva pozitívny príklad svojim deťom, že takto sa začína. Potom postupne prejdú na šampanské, potom na vínko a potom na vodku. No, takže samozrejme takto je proste. Niektorí spoluobčania proste to takto robia. No, nejako horko ťažko som to doniesol na bicykli. Skoro mi toto už prasklo, tak som to nejak takto šupol na kolienko. Tak nejako som to sem dotlačil na bicykli. Takže to pôjde do skla, no. Boh vie, kto by to tam spratal. Kebyže ja to nespracem, tak to tam hnie ešte 3 roky ďalšie.